Pravdepodobne ste zaregistrovali prejav Elona Muska na inauguračnej oslave Donalda Trumpa. Mnohí upozorňovali na to, že použil nacistický pozdrav. Ja som si video podrobne pozrel. Napriek tomu, že Elona Muska skutočne nemusím, a k jeho osobe som sa vyjadril aj v rozhovore pre denník N, tak v tomto prípade sa ho musím zastať. Elon Musk v prejave na sebe nemá autistickú masku. Trpí Aspergerom, ale v tomto prejave je sám sebou. To znamená, že sa nesnaží na niekoho podobať alebo odpozerať správanie niekoho druhého. Správa sa ako malé dieťa, divoko gestikuluje a dáva najavo svoju radosť. To, čo mnohí považujú za nacistický pozdrav, je v skutočnosti, že zo srdca úprimne ďakuje publiku a voličom Donalda Trumpa. Môžeme mať rôzny názor na politiku Donalda Trumpa a na osobu Elona Muska. V tomto prípade sa skutočne nejedná o nacistický pozdrav a treba poznamenať a pripomenúť, že jednoducho vidíme prejav a správanie autistu, ktorý sa úprimne teší z udalosti, ktorú považuje za pozitívnu vo svojom živote.